toto videjka zri nejaké plane of Groudemu, čo to bolo, že budeme mať útoky a brániť sa. Budeme to aj s mojím malým bratom, pozrieť do videa. Čauče! Toto je on. Tuto máme niečo. Tuto niečo máme. Aha, máme skupinu za peniaze a tuto to máme zasadiť. Bože, čo to mám robiť? Tak no. Čoho? Dal som to teraz. No a už to je nejaký útok. Budeme proti nejakým... neviem čo to je. Seba sa počúva, aby si robil peniaze, vieš čo môžeš spraviť? No. Už to máš. No. Ty kokos, oni preto to sa musím brániť. Rýchlo zabíjaj to. Nie, nejaký fúrik. Nie, oni prešli. To koľko, že 1000 AP? To je Alvandos, prosím vás. To nic. Nebránime sa. Absolutne neviem, čo to je takú, že úplne taká medzi nových hier. Je to podobné možno toho Grow Garden. A musím to brániť. Ty kos. Poď, musíme to... Nie. Fúrik, nesený fúrik. Neoplatí. Poviem tohoto. Ty kos sa najde. Poď. Yes. Skapal, tento skape. Je tam ešte, čo oni sa tu teleportujú? To je potom to hneď. Skape. Ale ten potom to ide. Skapali. Bezne tohoto. Yes. No poď. Potom to. Pomôž mi. Prosím. Ich zabijam. To je tam. Ten dáva najviac. Tento. Tak. Mu dáva viac peňazí. Nie. Zabij ho. Zabij ho! Ale jak mám ukončiť ten fakt? To furt. Á, tak zabijeme z toho peniaze. Zabijeme tých dobrých. 1000 eur. To kašlem. Ukáž. To je dobré. Skap, musíme zabiť. Počkej, to není. Tento bude lepšie zabiť. Dáme sa tohoto teraz a teraz dáme ešte tohoto. Dáme ďalšie. Tohoto. Dáme ďalšie, dáme sa tohoto. Za 2000 eur skúpime koho? Za 2000 eur skúpime asi toto. Strawberry. Dáme tam zadu. Keď sa spraví za 5 sekúnd. Aha. Poďme. Zabijeme tohoto, zabijeme cappuccino. Ty cappuccino. Cappuccino. Poďme, klikajte, zabijete to. Cappuccino. Asasína. Dáme 1000 eur a kúpime ešte toto jedno. Kúpime. Aha, ale počkej, však vlastne ten min. 6-7! Á, mám tu 6-7, nejaký 6-7. A ja ho mám! Á, to je takisto. Ja mám, kúkaš. 49 coinov. Tohoto bereme. Lastralix. Máme 3000 coinov. Dobre. Toto moc nepotrebujeme. To je dobré, 220 HP, neviem čo to je, ale zoberiem si ho. Nejak divné, ukáž. Útoče, chlapci! A máš coiny? Chceš vyber si ich, Sebastian. Počkaj. Teraz tu fajčím. Máte ukázať, jak sa mám vypadať? Máte to ukázať? Ne, už viem. To nič, to máš nejaký random. To nič. Mám 26 000 eur, Sepko. Ale čak, ale ja nebudú lebo s vázami tu nevidím pomôcť z nich. Poďme to spraviť. Čo tu mám? Dick. Kamo, zabijo. Obrovské svojko kamelo.
Ja to isté. Ale ja si čo teraz robím. Nemám čas. Skúpim to za 5000 a dáme si to sem. Nie. Toto preč. Toto tak. Zabijeme. Dáme si to ešte, dáme týčku, tu ešte podáme. Tak, zoberieme sem. Nie. Počkaj, ja si zoberieme z batov nejakých. Úplne. Zlatý, bude si dobrý zlatý. Úva. Aha. Tak počkaj, ja si väčšine nezviem tých najdrahších. Tých zlatých. To je dobrý. To bere. To je peniaze, tých prost. To je dobrý, to viem. Bananiny. Aha. To nic. Nie, to nic. Dá na to odlepím. Nemám to povyjadovať preč. Aha. Dobre, idem popredávať všetkých. Tak. Asi to predá, áno, predávam ich. To je dobrý. To vymeníme za tohoto. Tak. Máme posledných pár. 160 coinov to určite sa niekto vymeníme. 26, 49, tak tento ide preč. Dám to tohoto. Som ich teda popredal. Máme 68 000 eur, ale ešte si nás poviem vybrať. Máme 131 000 eur. Dobre, tak sa bude pri ďalšom videjku, teda čaute.